Vojak sa mal vrátiť domov z Vietnamu a zavolal rodičom: mami, otci, vraciam sa domov. Mám tu kamaráta, rád by som ho vzal so sebou. Rodičia súhlasili, ale syn pokračoval: môj kamarát bol ťažko zranený, prišiel o ruku a nohu. Chcem, aby žil u nás. Otec odpovedal: niekto s takým handicapom by bol pre nás veľkou záťažou. Nemôžeš od nás očakávať, že sa vzdáme svojho života. Príď domov a na toho chlapca zabudni. Syn zložil a viac sa neozval. O pár dní im zavolala polícia. Ich syn zomrel po páde z mrakodrapu. Polícia to vyhodnotila ako samovraždu. Zdrvení rodičia okamžite leteli do San Francisca, aby identifikovali telo svojho syna. Na ich prekvapenie však zistili, že ich syn nemal jednu nohu a ruku. Vtedy si uvedomili, že povrchný prístup k druhým nás môže stáť viac, než si uvedomujeme. Pomáhajme tým, ktorí to potrebujú, pretože nikdy nevieme, kedy budeme sami potrebovať pomoc. Sleduj môj profil pre dennú dávku motivácie.